Takže čaute, tu vás znova vítam pri pokračovaní. Už štvrťfinále nás čaká v Lige majstrov. Povieme si teraz superov: Arsenal, Real Madrid, PSG, Aston Villa, Barcelona, Dortmund, Bayern München, Inter Milan. Začneme Real Madrid, Arsenal. Arsenal hrá prvý zápas doma, takže to bude ťažké. Keďže som fanúšik Barcelony, ale to myslím si, že postupí Real, lebo proste majú tam veľa zranených hráčov. Môžeme si to pozrieť naposledy jeden zápas zostav a koľko tam mali. Gabriel Jesus, Havertz, Saka, Erling, Tomiyasu je zranený. Kľúčový hráč, ako väčšinou Gabriel Jesus, Havertz je celkom, aj Saka je celkom kľúčový hráč, čo sa dá. Zranenie neodmedzíš, takže no. Z posledných 5 zápasov vyhrala Arsenal 2 a 3 remizy. Real Madrid v posledných 5 zápasov vyhral 3 a 2 prehry. No, ideme na výsledky. Arsenal, keď hrá doma, tak si myslím, že prehrajú 1-0. A na Santiago Bernabeu sa ťažko otáča. Tam to dopadne 2-1 pre Real Madrid. Takže tak. PSG, Aston Villa. Vyzerá to, že to nebude až taký dobrý zápas, ale tak verím, že to bude dobrý zápas, takže nefandím ani jednému týmu, takže tak. Posledné PSG posledných 5 zápasov 4 výhry, 1 prehra. Aston Villa posledných 5 zápasov 5 výhier. Dobrá bilancia. Pozrieme sa, či tam nemajú nejakého kľúčového hráča zraneného. Malen hrála niekedy Garcia, Andrea, Barkel, Himol a Luba. No neviem. Celkom, ako vidíte, majú dobrý tým celkom, takže. Ale tak PSG je ten lepší super, takže ten favorit bude asi výherca teraz. Ale ideme na výsledky. PSG, keď hrá doma, tak vyhrajú 2-0 a na Aston Villa 1-1. Fanúšik Barcelony, budem veriť Barca na 100%. Posledných 5 zápasov 5 výhier a Dortmund posledných 5 zápasov 2 výhry, 1 remiza a 2 prehry. Pozrite sa na to, teraz hrajú tiež. A oni sú až 12. Skoro. Túto sezónu majú celkom zlú. No čo sa dá robiť, no? Na Camp Nou si myslím, že Barcelona vyhrá 2-0 a na Dortmunde si myslím, že bude remiza 1-1. Bayern München, Inter Milan. Takže Bayern München, Inter Milan. Posledných 5 zápasov Bayern München vyhral 3, 1 remiza a 1 prehra. Na strane Inter Milan 4 výhry a 1 remiza. Bayern München je dobrý super, sú dobrí, ale aj Inter Milan má dobré kvality.
Brnicho naposledy vyhralo 2-0. No. Naposledy, čo hrali, všetko vyhralo. Ako vidíte, 2-0, 2-0. No, tak pardon. Tu prehrali 2-0, potom 4-1 vyhrali, potom 1-0. Takže tak, môžeme ísť na výsledky. Brnicho, keď hrá doma, takže si myslím, že vyhrajú 1-0 a na Inter Milan tam to bude, že 3-2 pre Inter Milan a na penalty vyhrá Inter Milan. Takže postup Inter Milan. Takže to je môj tip. Takže dáme potom pokračovanie vo semifinále a ešte sa môžeme ísť pozrieť do Európska liga. To je Tottenham, Frankfurt, Bodo Glimt, Lazio, Rangers, Atletico, Bilbao, Lyon, Manchester United. Poviem výsledok uvidú dokopy. Tottenham vyhrá 2-1, Lazio vyhrá 4-2, Atletico Bilbao vyhrá 2-0 a Manchester United vyhrá 2-1. Pozrieme do konferenčnej ligy. Betis Jagiellonia Fiorentina, Chelsea, Legia, Bruggen a SK Rapid. Betis vyhrá 4-1, Fiorentina vyhrá 4-2, Chelsea vyhrá 3-1 a SK Rapid vyhrá 2-0. To bude takto všetko. Ak chcete ďalšie pokračovanie, daj like a odber. Zdar!